Veľa ľudí vníma click systém ako hlavný benefit toho, že nemusia používať lepidlo, môžu si to naklikať sami a je to proste rýchlejšie. Chcel by som vám ukázať iné dôvody, ktoré sú podľa mňa o mnoho dôležitejšie v tom, prečo si vybrať podlahu s kvalitným click systémom. Prvý je ten, že vy keď zaklikávate dosky do seba, tak máte ten klik aj na druhej strane. To znamená, že ja, trebárs, keď tu nechám nejakú 1 mm dieru, tak proste ma to nepovolí mi to proste to zakliknúť. Musím proste to zatiahnuť k sebe a kliknúť to úplne na seba. Necháte tu milimetre dieru, na konci miestnosti sú 4 mm. A druhá výhoda obrovská podľa mňa je, že tie systémy, ktoré vám chytia už aj krátku hranu, sú už na takej úrovni, že keď ich zakliknete do seba, tak tento tu klik udrží 320 kg. To znamená, že tá roztiažnosť tej drevenej podlahy kvôli zmenám vlhkosti, zmenám teploty je nemožné, aby sa tam začali časom robiť medzery. Zároveň, keď to máte takto krásne pozaklikané do seba, tak ďalšou výhodou obrovskou je zamedzenie vrzaniu medzi lamelami. Ono v podstate po niekoľkých rokoch, keď vám vrže drevená podlaha, veľmi často to nie je samotnou lamelou, pretože v nej vlastne de facto nemá čo vrzať. Ono je to tými spojmi. Že vlastne v tých spojoch tam sa robia tie také zvuky. A ďalšou obrovskou výhodou toho, že ani po rokoch sa vám nenarobia tie medzery, je zatekanie. To znamená, keď vám zatečie voda sem, alebo niekde, odparí sa, de facto takmer nič sa tomu nestane. Ak by zatiekla do hrán a vy tam nemáte ten zaklikávací systém, tak tá voda zatečie do tejto tu malej nádobky, pár kvapiek a odparí sa. Z čoho vyplýva v podstate, že keď tu ostane nejaká voda, tak nezatečie pod podlahu. Vy potrebujete sa dostať k tomu, aby to nezatieklo dnu medzi tie lamely a pod podlahu, aby nebola voda. Pretože keď sa deformuje drevená podlaha v čase, tak ona sa nedeformuje tým, že tu bola voda, ale že sa dostala pod podlahu a tam začala hniloba, trebárs, alebo plesne, alebo čokoľvek ďalšieho. Ďalšia debata je o tom, že keď je to na klik, tak či ja to môžem lepiť. Všetky drevené podlahy, ktoré sú aj na klik, môžu sa lepiť. U viniloch je to úplne inak, tam môžu byť výnimky, ale u drevených podlah, keď sú na klik, môžu sa lepiť. A tá obrovská výhoda, ktorú získavate správnym klik systémom je, že položíte si lamelu do dlhého zaklikávania, podmáznete si lepidlo pod lamelu a idete z hora dole. Ukážeme si výhody na perodrážke. Ak si kúpite drevenú podlahu, ktorá nemá takýto zaklikávací systém, kde sa zaklikáva z hora dole, tak máte jednu lamelu, ktorá už tam je. Dáte si tam lepidlo a musíte najprv tú lamelu dať do toho lepidla a následne ju ťahať alebo zaklikávať gumovým kladívkom do tej pôvodnej lamely. Takto na sucho sa to krásne chytilo, ale už keď je tam lepidlo, tak veľmi často sa to lepidlo dostane do tých škár, potom vylezie von. Alebo zaťahujete to k sebe, ostane vám tam znovu ten 1 mm. A táto 1 mm škára má na konci miestnosti znovu 4-5 mm. Takže ak niekto tvrdí, že kúpte si proste na šlap 5-6 mm alebo masívnu drevenú podlahu, nalepíme ju, nepotrebujete ten klik tam mať. Ja osobne, môj názor je, že je to blud, pretože tie výhody toho, že to montujem z hora dole a následne je tá podlaha stabilná dlhé roky, je podľa mňa o mnoho vyšší, než to, že mám vysokú nášlapnú vrstvu. Taktiež máme podlahy s nášlapom 6,6 mm, celomasívy a teda, ale nemajú zaklikávanie z hora dole. Napíšte mi prosím do komentára, že či ste tieto benefity vnímali aj pred týmto videom a či ich považujete alebo nepovažujete za dôležité. Díky. Čau.